Aha, Jajk. Autofilnutý top laner. Dneska som ešte nehral v rude, kde to mal jedného autofila v týme. Mám autofilnutého top lanera. Ja na to urobím asi nejakú prezentáciu alebo nejaký long tweet, lebo to je ani šanca. Top autofil je najlepší autofil, čo môžeš mať. Top a support. A ak máš autofilnutého junglera, je to fucking doomed. Autofilnutý jungler je synonymum rýchlej prehry. Autofil systém by bol dobrý, keby sú to dvaja filovia, že napríklad je malo top lanerov v Q, tak spravíš takú lobby, že najebeš na top lane dvoch filov, vieš, že obidva týmy majú autofilnutého top lanera. A v tom prípade by to bolo fun. Ale jak je to kurva fair, že ja mám dvoch filov, support maina na AD carry, autofilnutého junglera a enemy majú 5 main rody. Jak je to fair? To proste nie je fair. Keby sme aspoň všetci challenger, autofield a oni sú grandmaster a master, dobre. Ale oni sú ešte také isté jak my, to proste není playable. Losers Q existuje. Čiže Losers Q existuje. Ak si myslíš, že nie, tak si deluzionálny. Chalani, pokiaľ ešte nemáte follow na mojom Instagrame, tak nezabudnite hodiť follow. Teraz budem dávať skiny na kok mám ich 20, takže každý deň hodím skin. Takže určite hoďte follow na Instagram, Kamilius1 podtržítko, teda vlastne Kamilius podtržítko a máte skiny for free. Chalani, dojedávam, jebte na to. Neinvadujte, musíte ma nechať dojesť. Dobre, kto tá invade je gay, kto tá invade je gay? Vidíte? Kľud. V tomto matchupe som god za Kaisičku. Machala na máš Q cooldown, ja nemám E. Karma Q cooldown je menšie ako moje E, to znamená, že musím to rešpektovať. A vždycky vyblokovať s Ečkom. Dôležitý spell. Hop. Myslel som laziť mojej onej. Nemal by som používať E, pokiaľ Karma nevolkapuje. Takto tento matchup funguje. Aha. Vidíš, dal som Mantru, trafil som ju. Nestratil som HP, ona stratila. Tento matchup zároveň na to sa hrá takto proti Karma. Hold the wave, this is a good one. Okej. Karma nemá kvído. Keby na ňu flashnem, asi nezabijem. Takže ja mám Seiratora na mide. Seirator. Počkaj, ma Guardian neprokol? What? She's throwing? Unlucky. Hop. Do trade prehrávam. Ďalšie Ečko, Kvečko vyblokujem, som v pohode. Nehebie ma. Dobre. Vejva je good. Kill zobrala MF-ka u nich Karma, takže to je worth. Good trade. Kúpim si ale refill alebo potion, keby sa dá. Lebo refillka je dobrá do tejto linky. Oni ma môžu poukovať a keď budem refill, tak mám nekonečný prísun pod Tionou. Zadarmo, v podstate. Jajkeru! Jajkeru! Môj nový jungler v LEC. Teda čo? Čo som povedal? VP my new teammate. Čau. Any leakers? Ja už skúšam na Redemption, pretože why not? Karma mid, nemôžem nič. Teoreticky by som mohol matchnúť tento invade. Kde je enemy AD? Neviem, kde je enemy AD. Botlinka je freeznutá. Body's frozen. Hello there. What? Nááááá! Kurva, tá Belveth to prečítala zase na bote. A nič, je to stále winnable. Pohoda. Len to je unlucky, no. Je to unlucky proste. Keďže z tej free hry bol even hry. Karma can roam guys. Care. A som dead. Ešte som aj zobral kill. To je tak bad. No, to hra lepšie. Strátil som fokus. Prečo som si ja stále myslel, že má kill lens, tá Kaisa. Tá Kaisa nemá kill lens, tam má tá MF. Mal som začať s Ečkom, dať jej slovo, dať jej Kvečko a divote by som neumrel na tom dive. Nemusel som tankovaný tak dlho. Totálne som to vygrifoval ten dive. Ale tým troli, ne? Shit, what is this? Nah, but... Nemôžeme asi zabiť toto kurvu, že? Tak to bol iný bangerang. To bol iný bangerang, chat. To vám poviem teda. No nič, že neskúsi tento item postaviť. Ten Redemption First, som zvedal, čo to dá. A myslím, že to môže byť good Redemption First. Ten Savior to postavil a vyzeralo to naprosto broken, tak to vyskúšam. Yeah! Give me some LWs, I get to open the Vanguard. Yeah, that was a W, kurwa. Okay, okay, stop playing with fire. Let's stop playing with fire. No way, man, no way, no way, this goes. I'm actually nah, but yeah, I get a bit too good, this guy. A bit too good. Nice, let's go. Fucking support Janna main. I za to moje veľké issues totiž ta chat. Bacha, guys, ale ja idem Rico. Tam to není ready. Ja idem Redemption first a do šedovky, som zda, že sa stane. Sice nemám žiadnu abilitku, ale mám heal. Oh, fuck. Belveth 1v9 now. GG Seirator. Seirator. Smrdí ti péro. Hop. A bol som na tie vulty. My bad. Oh, nice, he hit. Go, go! What is this? I'm Redemption, I'm Redemption. I'm fucked? Or what? Ale to je také pičovina tá Belveth. To je proste champ. Bacha, tam je Riven, ty kokot. Nice. Oooo, mechaník. Bacha, borci, niečo mi hovorí, že Belveth vás sa nakrája. Oh shit. Belveth double kill. Nice. Seirator. Seirator. Seirov je kokutek. Aaaa, Seir. Nie, Belveth je tak fucking broken champ, guys. Nerf Belveth. To je všetko, čo k tomu môžem povedať, že tento champ je giga OP. Neviem, či Redemption for Titan bol ready. Nevyzerá to moc dobre, chat. Radšej by som mal šodelku teda. To som for fun kúpil. Ďalší objektív topside. Je to do piče, toto je najhoršia pingvarda v hre. Toto je bolík, vždycky NA. Nie, a toto je tak vec, guys, toto je tak fucking vec. Á, my tým chce prehrať, I guess. Jajte do piče, borci. Čo ti jebe, ale lísin. Bye bye. Šurodiasun. Pošrelka, je to oveľa lepšia hra. Ale Renata je celkom OP champ, not gonna lie. Ako nehrám túto hru už dobre, lebo ja robím takú divočinu, cháni. 4K. Oh, Chase, what is this? Oh shit. 500 heal? Dobre. Balenciaga chat. Balenciaga. Neviem čo isnúť. Tá všetká je moja. Dala to. To Redemption healov za 400, ale neviem, Šurovka je lepší pro Titan, not gonna lie, Redemption je shit, to som kúpil len tak z community. Podľa mňa Redemption môže byť dobre, keď majú champa niekoho ako Nautilus, že či to dá survivabilitu, ale proti enemy týmu Šurovka je teda lock the bed. Mengerang. 5 minút. Jajkeru! Oh shit. Pozeraj. Redemption ready? Redemption ready? 300 heal? Redemption useless. Toto vidím na Warstone, ktorý sa mi finishne dalo 13. Ale dovtedy nebudem chcieť asi tretí ten. No to necháme, to je trošku... suspicious. Suspicious die shit. Corral, Seirator. Oh shit, get the fuck out of here, bitch. What is this? Go, my child. Jeszcze musi być wrażda, kochani. Ale mam flash? We have to kill them, we have to kill. Nie, Seirator, ty kokot! Ty kokot! No i on jeszcze rozjebał na kiedaczko, ale tak saks. Poczuł sam Enderman, nie, Enderman. Down, yeah. I've been feeling so, down, yeah. Can you tell me why? I'm down.